Zdravím všetkých, tu je Alfons späť o Hortandery a dnes sa pozrieme na dvojmiestnu stíhačku Jaguar v službách francúzskeho letectva. Tohto Jaguara nájdete na 6. renku z BR-10-3 a nejedná sa o čistokrvného Francúza, pretože jeho vývoj začal v spolupráci s Britániou a preto tu vo Hortandery máme aj verziu RAF pod označením GR-1, ktorá má svoje odlišnosti vo výzbroji práve vďaka preslávenému britskému inžinierstvu. My sa ale dnes pozrieme na túto nádhernú dvojmiestnú francúzsku cvičnú verziu E a aj jednomiestnú verziu A, a to v simulátorových bitkách, keďže sa jedná o vynikajúce káska. A práve toto Ečko ste mohli získať z práve prebiehajúceho eventu. Takže ak plníte eventy, tak zatiaľ tento stroj môžem odporúčať. Nachádzame sa na mape bitva o El Alamein a väčšinou s Jaguármi, alebo to je jedno s lietadlami, čo majú targeting pody a využívajú laser guided weapons, či už bomby alebo laserové strely ako práve Jaguar Nordy. Ja by som rád lokol toho typka, ako, ale myslím si, že to bude bohate stačiť, aj keď ho netrafím úplne presne. A je to doma. You have a jet. Leopard 2 PL, ktorý to krásne dostal s Nordom. Inak ten Nord má cez nejakých 200 kg, takže naozaj sa nemusíte báť, že ak netrafíte úplne presne, takže tank nezničíte. Aj keď Jaguar je viac braný pre úlohu palebnej podpory, dokáže čo to vymanévrovať a keď viete ako na to, vyťahnete z neho maximum a budete sa čudovať, čo sa s tým strojom dá urobiť. Hlavne v kombinácii s navádzanými strelami s infračerveným navádzaním Magic 1, ktoré, ako viete, točia dosť brutálne. Jedná sa aj o jedinú výzbroj Jaguara proti leteckým cieľom, keďže tu máme, máme tam už týpka, ja by som ale, dobre, lokli sme M6, tak poďme zničiť M6, tak chudák týpek. Obetoval som Norda na M6. Úplne úžasné. Ako som spomínal, je to jediná výzbroj a nemáme tu žiaden radar, čiže možnosti sú dosť limitované a to práve na Magicy a dvojicu 30 mm kanónov Defa, ktoré sú dostatočne silné, aby roztrhali aj kde aký tanšik, ak sa bavíme o naletávaní zhora. Tak, ja som tu hitnul dvoch týpkov a zobral som si tento kol, máme AAčka. Dobre, zdá sa, že si nevšíma veľmi, to bude asi ocelot alebo Love AD a zdá sa, že tam je aj Vulkán. Agepard, úplne úžasná kombinácia. A ja som tu lietadlo, ktoré si zatiaľ nevšímajú. Tak, máme ešte jednu bombičku, takže by som to tam hodil a máme aj kanóny. Bali si, ak máme zapnutý, tak tam posprejujeme trošičku na toho ocelotíka, dostal! Defy sa teraz ukázali ako celkom užitočné. A ja nechcem byť hitnutý veľmi, takže dávame si vždycky pozor, či náhodou nemáme nejaký Stinger na šiestej. Zatiaľ čisté, takže pohodička, môžeme. Ja by som rád zhodil tú bombu a zobral som si tu asymetrický loadout. Vďaka tomu, že teraz máme tie custom loadouty a tak práve na Jaguara sa to celkom hodí, práve kvôli tomu, že si zoberiete tieto dve Nordy, alebo keď máte radšej bomby, tak radšej tie bomby. A ďalší ocelot, ale teraz ten malinkatý s kanónom. Dobre, zatiaľ horí, myslím si, že typek ho dokončí. A počujem nejaké letadlo. Dobre, to je v plameňo. Mono, teda Iki sa činí. Musí ho Huntra. Hunta. A desiatka. No. Som rád, že nepomne nevypálil Sidewinder. O nie, tam je ďalšie lietadlo. Dobre, takže teraz dostanem po Sidewinderovano. Alebo možno nie. A tak od toho určite. To bolo tesné. Dobre, tento má definitívne Sidewinder. A s Elkami nie je radno si zahrávať. Ale máme mnoho lepšiu aerodynamiku a Poď, dobrá, to už celkom ďaleko, ale chcelo by to
sa ich nejak zbaviť. Dobre, ich to prešlo, úplne úžasné. V tomto sa nemusíte báť, pretože A10-ky sú o mnoho pomalšie, ale keď ste dostatočne blízko, tak buď dostanete od Sidewinderu, ale zase máte svetlice, alebo po kanónu, áno, a tam už vám nejak tie svetlice nepomôžu, takže treba si na to dávať pozor, akej blízkosti sa zdržiavate. Ako som spomínal ten asymetrický loadout, tak berem tu teda jeden magic a jednu 400 kg bombu, tak mu tam niečo pošleme a nemám záujem ísť s ním na head-on, dal som mu zase. Dobre, jedna desiatka down. A zdá sa, že tu máme čisto, táto ma tak rýchlo nedobehne, takže poďme sa vrátiť späť k roli Káska. A už tam nás čaká Leopard 1A5. Tak poď, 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 baby. Je tam aj Chrysler, XM-ko. Tak už iba Leo. Zhodíme mu to tam, nejaké Ačko tu po mne páli. Nádherne, typek to dostal a... Ja asi budem letieť aj na základňu, pretože mám minútku 45 paliva. Ešte než sa dostanem k histórii, chcem poďakovať svojim členom Strikerone 0PS5, Fury, Sopel, Sopa4CZ, ako aj ostatným za podporu, veľmi si to vážim. Program Jaguar bol začatý na začiatku 60. rokov ako reakcia na britskú požiadavku na nadzvukové cvičné lietadlo pre pokročilý výcvik, ktorý by nahradil lietadla Folland Gnat T1 a Hawker Hunter. A na francúzsku požiadavku ECAT na lacné podzvukové lietadlo pre cvičné a ľahké bojové účely, ktorý by nahradil stroje Magister a Dassault Mystère 4. V maji 65 bolo podpísané memorandum o porozumení s tým, že krajiny budú spoločne vyvíjať dve lietadla, cvičné založené na ECAT a väčšie s názvom AFVG, Anglo-French Variable Geometry. Rokovanie vedené medzi Veľkou Britániou a Francúzskom viedli v roku 66 k vytvorení spoločnosti SEPECAT, Európska spoločnosť pre výrobu bojového cvičného a taktického lietadla. Hoci bolo lietadlo založené na častiach návrhu francúzskeho lietadla Breguet BR-121, väčšina časti Jaguaru navrhla britská spoločnosť BAC. Výroba súčasti lietadla bola rozdelená medzi spoločnosti. Tieto súčasti boli montované na dvoch výrobných linkách, jedna v Spojenom kráľovstve a jedna vo Francúzsku. Pre Jaguara boli vyvinuté nové turbo ventilátorové motory s prídavným spaľovaním Adur v spolupráci medzi spoločnosťami Rolls-Royce a Turbomeca. AFVG program skončil zrušením a spory obklopovali aj vývoj nového nadzvukového dopravného lietadla Concorde. Veľká Británia mala pôvodne v pláne kúpiť 150 týchto cvičných Jaguárov B a Francúzsko malo kúpiť 75 cvičných lietadiel E a 75 jednomiestnych bojových lietadiel A. Dassault však presadzoval svoje vlastné lietadlo Mirage G namiesto spoločného AFVG a tak v júni 67 Francúzsko zrušilo svoju účasť na AFVG z rozpočtových dôvodov. To viedlo k vytvoreniu medzery v plánoch RAF na bojové lietadlo pre 70. roky. V októbri 1970 sa požiadavka RAF zmenila na 165 jednomiestnych bojových lietadiel a 35 cvičných. Jaguar mal nahradiť lietadla McDonnell Douglas Phantom FGR-2 v roli lietadla pre priamú leteckú podporu, taktický prieskum a pre taktické údery. Uvoľnené Phantomy mali byť použité na protileteckú obranu a francúzske a aj britské požiadavky na cvičné stroje sa značne zmenili. Francúzsko medzi tým vybralo Jaguar ako náhradu za lietadla námorného letectva. Tie Stingery začínajú byť celkom ako... To bolo tesné. Ja si myslím, že tie Stingery by ako mali nejak nerfnúť alebo čo. Som dosť ďaleko od neho a stále sú nebezpečné. Ako som spomínal, Francúzsko vybralo Jaguara ako náhradu za Dassault Etendard 4 a zvýšila svoju objednávku o 40 lietadiel Jaguar M, schopné operovať z lietadlových lodí. Z týchto požiadaviek malo vzniknúť jedno úplne odlišné lietadlo na pomerne vysokej technickej úrovni, nadzvukové a optimalizované pre útoky proti pozemným cieľom v oblastiach s vysokým ohrozením. Verzia M mala zosunený trup, pristávací hák a odlišný podvozok,
dvojité predné koleso a hlavný podvozok osadený jedným kolesom. Po skúškach vo Francúzsku bolo lietadlo odoslané do Tourlaigu ku skúškam na katapulte umiestnenom na zemi. Tým, že bol Jaguar taký drahý, by bola obmedzená sila francúzskeho námorníctva, ktoré by si nemohlo dovoliť viac lietadiel. Spoločnosť Dassault preto navrhla lietadlo Super Étendard, ktorého vývoj bol jednoduchší a lacnejší, pretože vychádzal už z existujúceho stroja Étendard 4. Tak, ja som tu na Eatonu Marksmana. Ono je to veľmi dobré na AAčka, pretože máte obrovský dostrel a nie je problém tak napríklad zničiť aj Tungušku alebo ostatné AAčka, pretože máme tu dostrel 10 km a stačí vypáliť a byť už len v okruhu, aby ste lejzovali target, čiže stačí sa na neho pozerať, stačí mať v kuse loknutý a čakať, kým tá strela tam doletí. Čiže v tom je veľká výhoda, takisto aj bomby, ale potrebujete byť bližšie k tomu cieľu, keď používate bomby, a preto radšej používam strely, ktoré síce nalietávajú z ostrejšieho uhla, nie je to... Bomby väčšinou padajú, dajme tomu, že 9, bližšie ku 90, a preto je to lepšie, ak sa ich snažíte používať v zastavanej oblasti, ale zase strely sú rýchlejšie, mám pocit, že sú spoľahlivejšie, pretože bomba tak vám veľmi nezatočí ako táto strela. S touto strelou dokážete ešte aj po odpálení úplne zmeniť cieľ a nie je to takmer žiadny problém. Je to tu celkom čisté, no ako je tu kopa vrakov, to ako neviem, či je to čisté, je tam veľa upratovania. A musím pochváliť Gaijin, že si dal námahu s tým, že máme tu aj iný had ako v Jaguaru A, na ktorý sa pozrieme v ďalšej bitke v simulátoroch. A neviem, chce to nejaký cieľ. Letadla žiadne, helikoptery žiadne. Taká veľká výhoda targeting podu je, že si pozriete čo a jak. A veľkou výhodou je, že to má aj noktovizor, takže počas nočných misií nie je problém spotovať tanky, aj keď britská verzia Jaguara GR3, alebo ako to je, má už termál, takže tam je to lepšie, ale britská verzia nemá tieto Nordy, pretože Nordy sú francúzska výzbroj a musíte sa tam uspokojiť iba buď s nenavádzanými bombami, klasickými hlúpými bombami, alebo používať laserové bomby, ktoré nie sú až tak spoľahlivé. Takže zdá sa, že už je tu čisto, tak poďme na ďalšiu bitku. Nachádzame sa na mape Aralské more. Tentokrát v simulátoroch a v Jaguaru A. Má to úplne iný kokpit, má to úplne iný had, ako ste si mohli všimnúť, a myslím si, že ten Jaguar A má o mnoho viacej sofistikovanejší, asi kvôli tomu, pretože ten týpek vzadu, ten druhý pilot, by mal mať to ostatné, čiže tento pilot vpredu by mal čisto asi riadiť iba lietadlo, pilotovať ho, a ten druhý by mal ovládať asi zbrane, lejzovanie a tak ďalej. Máme tu obrovský počet protiopatrení, tak ako u Harriera, čiže nie je problém si zapnúť periodické vystreľovanie flare, keď nalietávate na nejaký cieľ, aby ste sa tak mohli sústrediť iba čisto na ten cieľ. Aj vďaka tomu sa môžete doslova vysmievať AAčkam ako Ocelot alebo ostatným lietadlám. Ak si vezmete tak ako ja, iba laserové strely, tak ten Jaguar nebude až tak ťažký, ako keby ste brali kopu nenavádzaných bomb, čo znamená, že aj so strelami stále na lietadle dokážete dogfightiť, ale musíte si vždy dávať pozor na rýchlosť, pretože Jaguar rád tratí rýchlosť pri prudkých manévroch a jeho motory nie sú dosť silné, aby ste sa mohli rovnať s čistokrvnými stíhačkami ako napríklad MiG-21 SMT. Rýchlosťne to je celkom fajn, bohate to stačí, ale akceleračne to nie je veľmi na tie fajty. Máme tam už týpka. Máme tu dostrel 10 kg, ako ja som v polke, ja si myslím, že toto je úplne na pohodu. Nechcem strieľať na 10 km, pretože je dosť otázne, či
ho trafím, či nezmení pozíciu a nádherne T-62 M-ko to dostalo a takou úžasnou vecou týchto targeting podov je, že môžete to loknúť týpka, vypáliť a jednoducho môžete ísť do pohľadu, akého len chcete. Stačí len udržiavať vizuál s cieľom pre targeting pod, aby mohol lejzovať, aby mohol navádzať tú strelu. Čiže nádherne, ja som si tu dal naspäť pohľad pilota a sledujem moje dianie okolo lietadla, sledujem oblohu, či náhodou nepali po mne nejaké AAčko a podľa toho sa už zariadím. V najhoršom prípade by som stratil log a bránil by som sa, ale stále by som bol v tom dobre, pretože by som zachránil lietadlo. A ja som vypálil už druhú. A letí to tam, ako si môžete povšimnúť. A je to tam, dopadlo to a... Skúsim tam ešte niečo poslať s kanónou. A ja som vlastne sejmul dvoch týpkov. A Turusa a PTL 02, ktoré boli vedľa seba, chudáci. Tak to dostali odo mňa. Pekné od Gaijinu je, že zapracoval aj na tom hade. Na tých detailoch, pretože ako ste si všimli, tak keď som mal loknutého týpka, tak v tom hade mi to ukazovalo, kde presne ho nájdem. A je to úplne úžasné v tom, že môžete byť úplne v bezpečí pred AAčkami a ničiť ich z diaľky, ale nie je to nič OP, tento Jaguar, pretože má svoje chyby a to práve tá rýchlosť a to, že môžete niesť iba dva nordy, alebo teda bomby, ktoré sú inteligentné, nie tie hlúpe. Aby som dokončil históriu, tak kým operačné nasadenie, ako napríklad druhá vojna v Perskom zálive, preukázalo, že Jaguári sú po mechanickej stránke spoľahlivejšie ako lietadla Panavia Tornado, avionika lietadiel bola počas misií veľmi slabým článkom. Vzhľadom k tomu, že Jaguári mali problémy s navigáciou a navádzaním na cieľ, boli francúzske lietadla doprevádzané prieskumnými lietadlami Dassault Mirage F1, ktoré pracovali vo funkcii leteckých navádzačov pre Jaguári. Na britskej strane zase slúžili lietadla Blackburn Buccaneer ako lietadla označujúce ciele laserom. Jaguári však boli cenným príspevkom do leteckej kampane počas vojny v Perskom zálive. 12 lietadiel RAF vykonalo 612 bojových letov, pričom nebolo stratené ani jedno lietadlo. Ale na lietadlách museli byť urobené významné zmeny ako počas tejto vojny, tak aj po nej. Vzhľadom k zastaraným navigačným systémom, ktoré neboli schopné poskytnúť požadovanú presnosť, boli francúzske aj britské Jaguári rýchlo vybavené príjimačmi GPS, čo bola v tej dobe pomerne nová technológia. Pred bombardovaním NATO v Bosne a Hercegovine v roku 1995, známe pod názvom operácia Deliberate Force, bol určitý počet Jaguárov vylepšený schopnosťou niesť laserový značkovací kontajner Tialt a lietadla boli preznačené na Jaguar GR1B alebo T2B. Krátko na to boli Jaguári RAF vylepšené do jednotného štandardu, ktorý zahŕňal systém Tialt a schopnosť niesť nové prieskumné kontajnery. Lietadla GR3 boli vylepšené novým head-up displejom, ovládaním pomocou joysticku, zabudovaním GPS a navigačného systému Tereprom. Máme tu už týpka, kurák, pravdepodobne to dostane, vyzerá to na nejakého T-64 a takto na čelovku to dostal. Kurák, týpek, podľa mňa, ako neviem, či si to všimol, ako nevšimnúť si toho veľkého Norda je celkom halúz, ale... Tak toto dostať spredu. Len vidíte, ako sa to na vás rúti. Tak zdá sa, že to bolo všetko a ideme ďalej. Takže na poslednú bitku tu máme Tunisko, taktiež v simulátoroch. A poďme dokončiť tú históriu. Lietadlá GR3 boli vylepšené týmito novými vecami. Ďalším vylepšením lietadiel Jaguar GR3A bolo zavedenie digitálnych prieskumných kontajnerov EOGP-1, zobrazovanie údajov priamo na helme, vylepšenie displeja v kokpite, datové spojenie a vylepšenie systému nočného videnia. Francúzske Jaguári okrem možnosti niesť francúzsku taktickú jadrovú pumu AN-52
mohli tiež slúžiť v roli lietadiel pre elektronický boj ICM, kde nesli protiradarové strely Martel. Vďaka schopnosti zostať dlho vo vzduchu, mohli tak dlhú dobu potláčať nepriateľskú protiletadlovú obranu, pričom palivo tankovali za letu. Jeden Jaguar bol predstavený na Jaguar Active Control Technology s riadením po kábloch a aerodynamickými úpravami draku. Tieto skúsenosti boli použité pre následný vývoj lietadla Eurofighter Typhoon, ktorého sa tak skoro určite nedočkáme vo War Thunder. Francúzske letectvo obdržalo prvý sériový Jaguar v roku 73, prvý zo 160 jednosedadlových lietadiel A, pre preškolenie pilotov na nový typ a ďalší výcvik Francúzsko odobralo 40 dvojsedadlových strojov Jaguar E. Posledný Jaguar bol vo Francúzsku vyradený zo služby v roku 2005, pričom bol vo svojej roli lietadla útočiacemu proti pozemným cieľom nahradený lietadlom Dassault Rafale. Ťažko povedať, ak viete, opravte ma v komentároch. Takže, ja som si tu naletel, ale niekedy to spotovanie, obzvlášť na týchto väčších mapách, nie je to najjednoduchšie, obzvlášť keď tým, enemácky tým je 6 týpkov, alebo skrátka málo. A máme tam nejakého týpka, vyzerá to na Sovieta. Pálime a dvíham to. A dostal priamo do strechy, no tak to by som nechcel, T-55Ačko. To krásne dostalo. Inak Jaguar mi príde ako strašne pekné lietadlo a je na to dosť veľa pekných kamufláží, ja tu používam priamo z hry, ale na leak.warthunder.com je toho celkom dosť. Ak by ste sa pýtali, na čom lietam simulátory, tak používam joystick VKB Gladiator NXT a páku od setu Thrustmaster T16000M, ak sa nemýlim. A na tom ale no. Ja som si myslel, že na tom moste to asi netrafím, pretože to zábradlie, alebo ako to mám nazvať, no, nevyšlo to. Tam som práve mal naletieť z výšky a to by šlo už o mnoho lepšie. Inak odporúčam si brať tých 20 minút, pretože bral som 15, ako si všimli, a mal som dosť málo. Takže určite berte 20 minút a to je také minimum podľa mňa, a to aj v leteckých. Sice v leteckých to nie je veľmi fajn to lietadlo, dá sa s tým niečo zahrať, ale veľmi to neodporúčam. Tak, máme tam... on sa premiesnil, tak mu tam niečo pošleme. So pár hitov, dobre, Bleatman ho dostal. Tak to som aspoň vysvietil predtým. Dobre. Tak, veľa toho nebolo a ja si myslím, že môžeme ísť do hangáru. Tanky sme v hangári. Jaguara odporúčim každému, kto má rád káska alebo kto hraje rád simulátory. Je to veľmi zábavný stroj práve v simulátoroch, ale aj v reálkach. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite ohodnotiť, pozdieľať a my sa vidíme zase niekedy na budúce.